Na mokrej tráve sa plazí obyčajný slimák, no jeho očný stôl je opuchnutý a jasne pulzuje, ako by sa v ňom usídlil cudzinec. Je to plochý červ Leucochloриdium paradoxum, parazit, ktorý mení slimáka na zombie. Ťahá ho k svetlu, kde si ho všimne vták. Predstavte si parazita, ktorý premení oko slimáka na blikajúcu húsenicu. Stôl je hrubší než bežne, zvnútra prechádzajú pruhy pigmentu. Pohyb je rytmický, presne taký, na aký reagujú vrabce. Vták vidí korisť a ďobne do nej. Vyzerá to ako mimozemšťan ovládajúci telo priamo pod našimi oknami. Je to však pozemská evolúcia bez mágie a výmyslov. A to najnepríjemnejšie? Všetko sa to deje v parkoch a dvoroch, kde sa prechádzame každý deň. Samotný zombie slimák je bežný. Lesklá ulita, vlhké telo, pomalý krok a tenká sliská cestička. Hrôza začína na očnej stopke. Tá sa nafúkuje, predlžuje a stáva sa priesvitnou. Pod kožou sú zeleno-hnedé sekcie ako korálky vo vrecúšku. To je brócac, parazitický vak plný lariev a pigmentu. Prehýba sa a rytmicky pulzuje na svetle, mení hrúbku aj odtieň. Niekedy brócaky zaberú obe očnice. Slimák takmer oslepne, krčí sa, no aj tak sa ťahá k slnečným škvrnám na listoch a tráve. Superschopnosťou Leucochloриdia je kontrola správania bez zásahu do mozgu. Parazit mení jednoduché inštinkty. Slimák zombie je aktívnejší cez deň. Menej sa vyhýba svetlu. Častejšie sa plazí na stonky a okraje listov, kde ho je vidieť. Pulzujúci vak dáva vtákom signál. Jeho pruhy, tras a objem pripomínajú tučnú húsenicu. Vtáčí zobák odhryzne stonku. Parazit sa dostane do žalúdka vtáka. Tam dospieva. Potom sa cyklus opakuje. Slimák si dokáže vypestovať nové oko. A tiež nový rozmnožovací vak. Dráma sa odohráva vo vlhkých lesoch a na ich okrajoch v Európe a Severnej Amerike. Žijú tam jantárové slimáky zombie Succinea. Sú hlavnými hostiteľmi parazita. Potrebujú tieň, hnijúce lístie a vlhkosť. Po daždi je šanca na stretnutie obzvlášť vysoká. Slimáky sa krmia. Slnečné škvrny na chodníkoch zviditeľňujú pulzujúce tykadlá z diaľky. V blízkosti sa krmia drozdy, pinky a penice. Práve oni zobú tieto živé návnady. Tak pokračuje cyklus. Na jar, keď sú vtáky aktívne, parazit je obzvlášť úspešný. Leucochloриdium paradoxum je ploskavec s prefíkaným životným cyklom. Jeho vajíčka odchádzajú s trusom vtákov. Slimák zombie ich prehltne s vlhkou potravou. Vo vnútri narastú vrecká a vyplnia tykadlá. Larvy odoberajú živiny z tela hostiteľa. Vták zobne pulzujúce tykadlo. Červ dospieva v čreve a opäť kladie vajíčka. Chceli by ste to vidieť na vlastné oči? Napíšte do komentárov, či by ste si trúfli natočiť také video. Mýtus 1. Slimák zombie umiera. Vták často odhryzne len tykadlo. Mekýš prežije. Mýtus 2. Parazit ovláda myseľ. V skutočnosti len zapína základné reakcie. Chuť k svetlu, denná aktivita a znížená opatrnosť. Mýtus 3. Je to nebezpečné pre ľudí. Nie, parazit je prispôsobený iba slimákom a vtákom. Človeku nie je nebezpečný. Strach a zhnusenie sú však prirodzenou reakciou na podobné biologické inžinierstvo. Pestré vlajky v očiach slimákov opísali už v 19. storočí. Skutočná hrôza však vyšla najavo až s makrokamerami. Na spomalenom zábere vidno, ako brócac pulzuje. Pulzuje až 100-krát za minútu a zrýchľuje na jasnom slnku. Vedci porovnali tento rytmus so správaním vtákov. Dokázali, že parazit je prispôsobený videniu slimáka zombie. Využíva farbu, svetlo a pohyb. Je to reklama na vlastnú pascu. Príroda stvorila dokonalého režiséra strachu. Drobný červ prinúti slimáka stať sa živým majákom. Stane sa aj potravou pre vtáky. Toto všetko sa nedeje kdesi v džungli, deje sa to priamo na zemi, v našich záhradách a parkoch. Toto je kanál Pozemské tvory. Prihlás sa na odber. Uvidíš viac podivných bytostí, o ktorých si ani netušil. Ahoj!